Anton Kret, modlitba za Smižany. S vrúcnosťou svojho srdca prosím toho, čo vzišiel z čistej Panny, za ľudí z milovaných končín, za obec našu, za Smižany. Rad neprávosti previnení z dávnych našich čias, no aj z dneška, chceme odčiniť, svoje vnútro zmeniť a tvoju vľúdnosť nepremeškať. Ďaleko ešte odpustenie, no hľaď na prosbu kajúcnika. Požehnaj všetkým spodšibene, čo hrešili, no kajajú sa. Žehnaj nám tu, v slovenskom raji, pod časným lapis refúgií a daj, aby sme nezmeškali účasť na večnej vigílii. V znamení tvojho utrpenia a pod egidou sňatia z kríža dopraj nám milosť povýšenia, ktoré je svätým znakom Smižian.